Zmena nezdaniteľnej časti od 1. januára 2024. Nezdaniteľná časť je suma, z ktorej sa daň neplatí. Túto sumu si teda odrátate od vášho základu dane a dostanete základ dane, z ktorého vypočítate daň. Pre rok 2024 platí nová výška nezdaniteľnej časti základu dane na daňovníka, a to 5646,48 eur ročne. Nezdaniteľná časť ale nie je fixná, ale postupne s vyšším základom dane sa znižuje. Plnú sumu si môžete odrátať, respektíve uplatniť, ak váš ročný základ dane za rok 2024 spolu bude maximálne 24 952,06 eur. Potom sa nezdaniteľná časť znižuje na základe výpočtu podľa vzorca, ktorý tu ale nebudem rozoberať, no môžete si ho pozrieť vo videu, čo je to nezdaniteľná časť v Rozum do vrecka pre podnikateľov. Od výšky nezdaniteľnej časti závisí aj suma, z ktorej sa daň neplatí a pri ktorej nemusíte podávať daňové priznanie. Takže ak vaše príjmy za rok 2024 nepresiahnu polovicu nezdaniteľnej časti, to je 5646,48 deleno dvoma, rovná sa 2823,24 eur, nebudete musieť v roku 2025 podávať daňové priznanie za rok 2024 a ani platiť daň. Pre rok 2023 platila suma 2461,41 eur, to znamená, že ak váš príjem za rok 2023 nepresiahol túto sumu, nemusíte v roku 2024 podávať daňové priznanie za rok 2023. Prečo sa suma nezdaniteľnej časti mení? Nezdaniteľná časť vychádza zo životného minima, ktoré sa tiež každý rok mení, a to od 1. júla. Životné minimum je minimálna hranica príjmov fyzickej osoby, ktorú ak vaše príjmy nedosahujú, nachádzate sa v hmotnej núdzi. Životné minimum sa zvyšuje každý rok a nová zvýšená suma sa vypočíta tak, že stará suma sa vynásobí koeficientom rastu životných nákladov nízkopríjmových domácností. Ten vzrástol medziročne o 14,7%. Preto životné minimum pre plnoletú fyzickú osobu platné do 30. júna 2023 vo výške 234,42 eur zvýšime o 14,7% a dostaneme novú sumu životného minima pre plnoletú fyzickú osobu 268,88 eur, ktorá je platná od 1. júla 2023 do 30. júna 2024. No a teraz prichádzame k tomu, ako sa vypočítava nezdaniteľná časť. Je to 21 násobok životného minima, čiže 268,88 krát 21 rovná sa 5646,48 eur a táto suma je teda platná pre rok 2024. Nezdaniteľná časť na daňovníka nie je ale jediná nezdaniteľná časť, ktorú si môžete odpočítať od svojho základu dane. Máme tu aj nezdaniteľnú časť na manželku, respektíve manžela, a nezdaniteľnú časť na doplnkové dôchodkové sporenie. Kto si ich môže uplatniť a ako, si môžete pozrieť v ďalších videách v Rozum do vrecka pre podnikateľov. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak bolo pre vás užitočné, nezabudnite dať odber a like.